Po búrlivom zasadnutí a týždňovej prestávke pokračovali v rokovaní galantskí poslanci. Vianočná atmosféra v rokovacej sále dlho nevydržala. Najviac emócií opäť vyvolala otázka novovymenovaného prednostu. Ja si myslím, že by sme si mohli dať taký novoročný záväzok všetci spoločne, že budeme menej bojovať. Po týždňovej prestávke atmosféra v rokovacej sále nebola až taká vypetá, na druhej strane nebola ani sviatočná. Poslancov síce vo vestibule a v rokovacej sále privítal vyzdobený vianočný stromček. Štiplavé otázky z minulého rokovania ale zostali. Na pretras sa opäť dostal nový prednosta mestského úradu Peter Bodoký. Čo vás viedlo k tomu, že ste vymenovali pána Bodokyho bez výberového konania? Keď v podstate všetko robila Lucia Galambošová. Práve meno Lucie Galambošovej bolo v nedávnej minulosti v kuloároch spájané s funkciou nového prednostu. Nie je žiadnym tajomstvom, že na tejto stoličke by si ju vedeli predstaviť aj samotní poslanci. Veď to bola práve ona, ktorá až do vymenovania Petra Bodokyho zabezpečovala chod úradu. Navyše podľa samotných obyvateľov mesta má aj iné prednosti. My chceme, aby Galančan to riadil. Ľudia sú jednoducho v otázke nového prednostu lokal patrioti. Dunaj nemáme normálnych akože inžinierov, júdr, múdru, ja neviem, keho andela. Po tejto diskusie neľutujete, že naozaj ste vymenovali tohto človeka do tejto funkcie? Je príliš krátka doba na to, aby som sa mohol vyjadriť k jeho prínosu pre mestský úrad alebo k jeho prípadnému poškodzovaniu činnosti mestského úradu. Že je to váš kamarát, to je vaša vec, ale to sa nehodí. Peter Bodoký, nový prednosta úradu, sa zo zdravotných dôvodov rokovania nezúčastnil. Samotný primátor ale akékoľvek kamarátske vzťahy odmieta. Do funkcie ho mal vymenovať na základe odporúčania poradného orgánu a dobrých referencií. Pán Bodoký mal také referencie, ktoré rozhodli o tom, že som sa rozhodol na tento post postaviť. Ale práve ste potopil pani Galambošovú. Vy ste zdehonestovali jej prácu, ktorú tu robila, pretože ona nemala referencie. Po emotívnom odchode zástupkyne prednostu Lucie Galambošovej je zrejme, že téma novovymenovaného prednostu nie je ešte celkom uzavretá. K nám sa dokonca dostala informácia, že Peter Bodoký vo funkcii prednostu skončil. Po zastupiteľstve sa mi dostala taká informácia, že vraj pán Bodoký mal dať výpoveď. Je to pravda? Nie, pán prednosta ma neinformoval o žiadnej výpovedi. Viktor Bokor, Televízia Krea.